Vítam Vás pri ďalšom dieli série Programujeme s JETIM. Menujeme sa frameworku Vue.js. V dnešnej lekcii sa budeme venovať problematike písania názvov komponentov a vlastnosti propov takzvanému ťaviemu spôsobu a spôsobu menom kebab. Takže camel case oproti kebab case. Ten názov kebab case to je písanie s pomlčkou. Tu je príklad na kebab case. Vznikol možnosť toho, ako vyzerá jedlo, keď je napichnuté na špajdly. Nemusí to byť zrovna kebab. Takže kebab case. Skúsime zmeniť názov nášho komponentu na nové ok a použijeme tu javiu syntax, to znamená prvé slovo začína malým písmenom a nasledujúce slova veľkým písmenom. Tak upravíme to aj v indexe. Vidíme, že momentálne naša aplikácia nefunguje. že meno našeho komponenta je nové ok. Nové uložíme. A vidíme, že to nefunguje ani tak. Je to kvôli tomu, že názvy značiek aj atribútov a to malo nezávisia na veľkosti písmen nič sa nestane, ak triedu napíšem takto. A prípadne značku div takto. Funguje to aj tak. No a preto musíme v HTML, ak použijeme názov pre našu komponentu napísanú pomocou ťavého spôsobu použiť v HTML názov napísaný tým spôsobom kebab. To znamená, nahradíme veľké písmeno malým písmenom a medzi tie slova dáme pomočku. Uložíme a vidíme, že naša aplikácia už teraz funguje. Rovnako to platí aj pre názvy propov. Navyše by sa mohlo zdať z tohto príkladu, že názov tej vlastnosti prop musí zodpovedať tomuto. To nie je pravda. Tu si môžeme dať názov napríklad detská správa. Pretože tento komponent je ako keby detským prvkom toho koreňového komponentu. Ten koreňový komponent sa vytvára automaticky a jeho šablónou je vlastne tento prvok z iDiety. Takže zmenili sme meno propu na detskú správu ešte to zmeníme aj tu. A uložíme. Keď si pozrieme, že aká je chyba, tak tu nám píšu, že atributy môžeme písať ľubovoľnou veľkosťou písma. A mali by sme používať ten kebab spôsob. Takže z to kebab spôsob tak, že tu dáme S a ponočku. Uložíme a naša aplikácia funguje. Toto je dôležité mať na pamäti, pretože tieto chyby sa pomerne ťažko hľadajú. Dá sa, že je všetko v poriadku a nie je. Takže v HTML sa používa spôsob písania. Kebab case.